Počkaj. To chceš povedať, že si nebol doma, keď sa to stalo? Nebol som doma. Ja som sa iba z pitevnej správy dozvedel, že sa zadrhla Šunko. A keď som prišiel domov, tak bolo po nej. Ale prečo ty, staré žene, dávaš Šunku? Však vieš, že starí ľudia nemajú zuby. Však neporizená Šunka im zostane v krku a hneď po nich. Ešte raz takto. Ja som nebol doma. Ona si tú Šunku sama zobrala z hladničky. Moment, a odkedy u vás v chladničke je Šunka? No to je pravda, ja som u vás tiež videl akurát tak sojové parky. Alebo kombuchu. No, počkaj, my máme Šunku v takej špeciálnej poličke pre návštevy. Jak už, a isto sa potvrdila tá verzia, že si ju nezabil ty, lebo včera si to tvrdil? Ale na 100%, ako by som mohol chodiť po dedine? A prečo si to tvrdil? No, pretože som sa bál, že Rožu otravila Svetlana. Akože, ty si to chcel zobrať na seba? A prečo? No, nechcel som, aby hnila v baze. Ježka, nebolo by ti lepšie, keby nebola s tebou? No, že to by si sa mohol aspoň poriadne najesť. No, to je pravda. No, chlapci, ale keď ja ju milujem. A keď je vrahyňa? Nie, je vrahyňa. Roza sa zabila sama. Isto? Isto. Na 100%? Na 100%. Ale vieš čo, kým sa to vyrieši, radšej drž sa od nás ďalej, vieš, my máme rodiny a nechceme skončiť zabaleným v kobercu. To je veľká sranda. Až dovtedy, kým tvoja svokra nepríde a neohrozuje celú moju rodinu pištolou. No tak moment, Mirka ju spacifikovala. No, ale prečo podozrievala mňa? Pretože ty si zabil jej najlepšiu priateľku. Ale nezabil. Ale do koberca si ju zabalil. Zabalil, lebo som musel. No a teraz sa na to pozri jej očami. Zorka, vidíš, že Rozu tebe dali, že by si sa o ňu postaral, hej? A o pár dní ju nájdu mŕtvu. A Zorku potom čaká toto isté. Veru, vieš čo, Jakuš, ja by som sa na tvojom mieste Zorke na oči neukazoval. Ale však ju to prejde. Za pár dní. Týždňov, mesiacov, rokov.